Tak ťa vítam pri ďalšom videu o imaginárnych číslach alebo o komplexných číslach. Dneska si povieme zase o tom, prečo čísla majú nie jeden, ale dva rozmery. Ty si už zvyknutý a každý z nás je zvyknutý, že čísla štandardne píšeme na reálnu os, ktorá je jednorozmerná. Je to jedna priamka, ktorá ide buď doprava alebo doľava. Záleží či do záporných alebo kladných čísel. Imaginárne čísla, respektíve komplexné čísla, budú túto os rozširovať o nový rozmer, o druhú dimenziu, ale všetko pekne po poriadku. Ako prvé musíme povedať, prečo imaginárna časť komplexného čísla sa značí písmenkom malé i. Totiž to Euler, to bol matematik, ktorý skúmal aj komplexné čísla, v 18. storočí povedal, že písať minus jednotku pod odmocninou je o ničom, tak on zaviedol označenie malé i. Lebo v literatúre ostatných matematikov sa hovorilo, že sú to tzv. Imaginárne čísla, tie odmociny zo záporných čísel. Odteraz budeme skúmať imaginárne alebo komplexné čísla pomocou malého ička a keď bude treba, prepíšeme ho do odmocnení z minus jednotky. Komplexné číslo sa tým pádom začalo písať ako napríklad 3 plus 2 krát i. 3 je reálna časť a 2i je imaginárna časť. A spolu tvoria komplexné číslo. Poďme preskúmať algebraický význam čísla i. Najskôr si napíšeme takú vec, ktorú poznáme. A síce mocniny dvojky. Dáme si 2 na prvú, 2 na druhú, 2 na tretiu, 2 na štvrtú, 2 na piatú, 2 na šiestú, 2 na siedmu a 2 na ôsmu. Ideme skúmať, čo sa bude diať s touto dvojkou, keď ju budeme umocňovať. Tak si to pekne po poriadku napíšme. 2 na prvú 1, potom je to 4, potom znovu vynásobená štvorka dvojkou je 8, ďalšia časť je 16, potom nasleduje 32, 64, 128 a 2 na 8 je 256. Ideme to isté spraviť, ale s ičkom. To bude i na prvú, i na druhú, i na tretiu, i na štvrtú, i na piatú, i na šiestu, i na siedmu, i na vôsmu. Čomu sa budú rovnať tieto hodnoty? I na prvú rovná sa i. I na druhú sa rovná v podstate odmocnenia z minus jednotky, a to celé na druhú. To sa rovná odmocnenia z mocninou sa vyrušia minus jedna. I na tretiu, to je v zásade i na druhú, podľa pravidel umocňovania krát i. I na druhú rovná sa minus jedna, krát i je minus i. I na štvrtú sú dve, i na druhú krát i na druhú, podľa pravidel umocňovania, čiže to je minus 1 krát minus 1, to sa rovná 1. I na piatú je i na štvrtú krát i. I na štvrtú je 1, i je i. I na šiestú je i na štvrtú krát i na druhú. I na štvrtú je 1, a i na druhú je minus 1, čiže 1 krát minus 1 je minus 1. I na 7 je i na štvrtú krát i na tretiu. To sa rovná, i na štvrtú je 1, i na tretiu je minus i, 1 krát minus i je minus i. A i na 8 je i na štvrtú krát i na štvrtú. A to sa rovná 1 krát 1, čiže 1. A takto pokračujeme až do nekonečna. Tu je i, minus 1, minus i, 1. A potom znovu. I, minus 1, minus i, 1. Ten vzor je stále rovnaký, ktorý sa opakuje vždy po štyroch. Ten vzor sa opakuje aj tu. Čiže máme nejaký vzor, ktorý sa neustále opakuje pri mocninách ička. I, minus 1, minus i, 1 a tak ďalej. Toto o chvíľku využijeme.
Ale ešte skôr, ako využijeme tento vzor, vráťme sa trochu späť. Čo znamená vlastne umocnenie čísla? Majme reálnu os a majme tam samozrejme nejaké čísla a najskôr urobíme 3 krát 3. Ty vieš, že sa to rovná 9, ale skúsme si to nakresliť. Čo to vlastne 3 krát 3 znamená? Zoberieme trojku a môžeme ju reprezentovať ako šípkou. V tomto prípade je to trojka kladná. A keď urobíme 3 krát 3, čiže ďalšou kladnou trojkou, tak dostaneme 9. Máme číslo, ktoré bude záporné a vynásobíme ho kladným číslom. Čo sa stane? 3 krát, znovu budeme mať kladnú trojku, ale tentokrát ju vynásobíme zápornou dvojkou. Ty vieš, že sa to rovná minus 6, takže keď urobíme zápornou dvojkou vynásobenie trojky, tak dostávame minus 6. A potom máme záporné číslo, ktoré vynásobíme tým istým záporným číslom. Minus 3 krát minus 3, ty vieš, že sa to rovná 9, takže máme minus 3. A teraz keď násobíme minus 3, tak dostávame 9. V tomto prípade môžeme povedať, že pozitívne umocnenie, čo je ten prvý prípad, sa stáva pozitívnym. Čiže umocnenie kladných čísel je kladné číslo a umocnenie dvoch negatívnych čísel dáva zase pozitívne číslo. Vo všeobecnosti by sa dalo povedať, že tu je nejaké pravidlo, ktoré znamená, že keď mám záporné číslo a to záporné číslo vynásobíme záporným číslom, dostávame kladné číslo a keď máme kladné číslo a to kladné číslo umocníme kladným číslom, znova dostávame kladné číslo. A na reálnej osi si všimni takú zaujímavú vec, že to násobenie rovnakou hodnotou, respektíve násobenie rovnakým znamienkom, otáča to číslo na reálnej osi o 180 stupňov. Ale potrebujeme niečo, čo neotočí číslo o 180 stupňov, ale čo ho otočí o 90 stupňov. A potrebujeme takých násobení niekoľko, aby sme mohli číslo o 90 stupňov otáčať v podstate do kruhu. A presne toto robia imaginárne čísla. Čiže máme imaginárne číslo, keď vynásobíme tým imaginárnym číslom nejaké číslo na reálnej osi, tak sa dostávame sem. Otáčame sa o 90 stupňov. Keď zoberieme ďalšie imaginárne číslo a vynásobíme ho imaginárnym číslom, čiže máme i krát i, tak získavame minus 1. Pozri sa sem. I krát i, to je i na druhú, rovná sa minus 1. My sa v podstate potrebujeme dostať z nejakej hodnoty, ktorá je tu, dvojnásobným umocnením ička do minus jednotky. To znamená, dvojnásobné otočenie o 90 stupňov sa do minus jednotky dostáva. Urobíme si súradnicovú sústavu, ktorá má dve osy. A dostávame sa práve k tomu, že čísla vo všeobecnosti majú dva rozmery. Jeden rozmer je reálny a druhý tzv. Imaginárny. Tu máme jednotku, tu máme minus jednotku. Keď jednotku vynásobíme ičkom, čiže máme i krát 1, dostaneme i. Čiže na tomto mieste je hodnota i. Keď ičko vynásobíme ičkom, čo je v podstate i na druhú, tak dostávame minus 1. Keď máme i na tretiu, to znamená ďalší raz, keď násobíme minus jednotku ičkom, tak dostávame čo? Dostávame minus i. Keď minus i vynásobíme ďalším ičkom, tak máme v podstate i na druhú krát i na druhú, to znamená minus 1 krát minus 1 a tým pádom ideme naspäť do jednotky. Všimni si, ako sa to pekne strieda. Tu je plus, tu je mínus. A keď si napíšeme tento vzor, na ktorý sme prišli, postupne do tohto vzťahu, ktorý sme si tu nakreslili, tak dostávame. Toto je v podstate i na prvú. Potom ide i na druhú, rovná sa mínus 1. Potom ide i na tretiu, rovná sa mínus i. I na štvrtú, rovná sa 1. Potom ide i na piatú, rovná sa i. I na 6 rovná sa minus 1, I na 7 rovná sa minus I, I na 8 rovná sa 1
a tak ďalej. Mohli by sme pokračovať. Takže tie mocininy Ička sa pekne točia do kruhu. A práve toto je zaujímavé odhalenie, že imaginárne čísla sa skrývajú všade nad alebo pod reálnou osou. Oni sa pred nami stále skrývali dlhé, dlhé roky, až kým sme ich posledných pár storočí neodhalovali a neodhalili, kde vlastne sú a ako sa správajú. Sú v tej kolmej dimenzii voči reálnym číslam. Čiže kým reálne čísla sú jednorozmerné, komplexné čísla sú dvojrozmerné a teda žijú v dvoch dimenziách. Skrátene by sa dalo povedať, že čísla majú dva rozmery. Ak sa ti toto video páčilo, daj mu like, daj odber kanálu Mabák. Čau.